Čo mi dobre sa najesť. Nie, faktum je ten, že keď som začal vôbec so skladbou, to som mal okolo, ja neviem, či 13 rokov možno. Tak to vzniklo z toho, keď sa mi niečo páčilo, čo som hral, treba ako žiak na klavíri, tak som si myslel, že bolo by dobre, keby toho bolo viac, tak ja ešte napíšem také niečo podobného. A tak som teda pridal niečo a tak vzniklo pár takých skladičiek z tohoto typu. No, Bacha som mal rád. Takže som v tom veku skomponoval jednu vetu čembalového koncertu, ale dvojčembalového koncertu, ktorý už samozrejme sa nikdy nehral, lebo neboli čembala, neboli interpreti a neboli poslucháči. No ale mám ju. Zdravie. O smrti. Čo rád počúvam? Áno. Ja myslím, Jarmila mi tu šepká, čo mám povedať, ale myslím, že mám pravdu. Mi našepká, aby som povedal Mozart, tak aby sme sa nemýlili, Wolfgang Amadeus. To sa zmenilo, ja som bol viac koncentrovaný na Bacha, to bola taký nekonečný prameň poznania. A Mozart tiež bol na horizonte vysoko, ale teraz môžem povedať ešte popri Mozartovi aj Haydn. Ja som mal slovenské ľudové piesne rád. Neviem, čo by som povedal, z literatúry som rád sa chytil textov z Kafkových denníkov. Mám jednu takú krátku skladbu, kde sa citujú vety odtiaľ. Neviem, to dojemné je toto nešťastie, ktoré on prežíval. To ma chytila tá nálada tých denníkov. Potom, čo je povzbudzujúce v tom texte, v tých denníkoch, je to, že on sa považoval za strašný nepodarok. Že on sa díval na vlastnú činnosť a život ako jeden veľký neúspech, ktorý nikam nedošiel. A ukázalo sa, že to tak není. Tak človekovi to dá jaksi povzbudenia, sebadôveru, že aj keď si človek sám myslí o sebe, že no, nic moc, jak sa hovorí česky, tak to tak nemusí byť. No keď som mal šťastie, tak citom, keď som ťažko išlo, tak rozumom. No to vôbec nemá smysel, nikdy to ani dohromady nemalo, lebo tí, ktorí to robili, predtým tak to robili väčšinou na veľmi profesionálnej úrovni, na celkom inej bázi, než veľa dneska kolegov je nutený pracovať aksi na voľnej nohe takzvanej, že to je veľmi ťažké prebíjanie sa. Nehovorím o tom, že by Mozart to mal ľahšie, pretože tiež nebol príliš veľa zamestnaný, a to sa mu nepáčilo. Ale na druhej strane mal
obrovský príliv tej muziky v sebe, takže to mohol jak si nakladať vo vagónoch. Že kdežto dnešní skladateľe potrebujú dlhý čas, keď vytvoria jednu skladbu a majú problémy, keď majú napísať druhú skladbu, či sa tá druhá bude podobať tej prvej, alebo nie. Má to vytvoriť celkom nový štýl. A to zdržuje veľmi. Takže dneska nemáme skladateľov, ktorí majú ten počet symfónií, ktorý mal napríklad Haydn, že? No tak neviem, či to není dosť z mojej pozície radiť vám, že už kvôli vekovému rozdielu. Ale predovšetkým si myslím, aby ste sa pri tom dobre bavili. Aby ten moment tam nikdy neušiel. Aby ste nenaštudovali skladby, ktoré vás od začiatku už nejak nezajmú, alebo kde vidíte, že to nikam nevedie. Prečo to robiť?